Prvé dva party boli z jedného dlhého videa. Toto je už ďalšie, kde je ešte viac randovných vecí než v tom predošlom. Naše modmenu používame len pre srandu, hej? A toto naše modmenu používame len vo friend sessionkách a nikde inde. Tam a keď sa na toto pozeráš, to je hrozné. They won't take me seriously cause they've seen it before and they know what it means. I'm in the back. Boj sem! Boj sem! Ešte chceš? No mŕtvý! To si chcel? France, letí sem! Nevidíš to však? Kukán letí! Vzduchom! Bože, prosím o pomoc! Ide tam? Plaším sa. Poďme do jednoty. Do jednoty? Ideme tam aj my, môžeme ísť aj ja? A je Martin? Nie, to sa na všetko vyžerať. Hore sú, pod nami sú, pred nami! Strelaj, Krop! Pred nami! Ty kokos! Strelaj! Jau! Trafili nás! Padáme! Jau! Ale žijeme, pohodaj, musíme ísť preč. Za nami. Rýchlo. Musíme niekde ísť. Či tahá to dalo, no jasne, zeber to ešte cez kopce, pohodaj. Musím ísť okolo nich, strelaj. Pol som motor. Vidíš, aký sa, on je silný? Počkaj, musím dať nejaké auto. Nemôžeme ísť tým tam. Jak silnica. Zlovieme si nejaký pick-up, počkaj, ja taký obrnený pick-up ja mám. Oj, na hlavnú cestu, co? Čo? Ja tam mám ultra heavy armor na tom, takže to prežijeme všetko. No dobre. Budeš držať X-ko, dobre, furt celý čas. Tak kam idem? Tu musíš ísť, to na strechu, skoč na strechu. Však ja vidím, ale... Asi umreš. Kam ideš? A umrel si. Oj. Nastup si. Je šofér ty, dobre? To kam idem do piče, čo to? Do nastupu, počkaj. Čakaj. Odomknem auto. Oj, nastup teraz. Ja sa tam stočím, kurva. Kúkaj, aké to je rýchle. Sa auto hýbe normálne. Kto po nás ide? Ty gang. Neprekod ma, dobre? Neprekod ma, ty hovorím. Do hlavu som. Dobre, pohode, žijem, stojím ešte furt. Držím sa. Pridaj, už ide po nás, strela. Ej, jak letíme, ty kokos? Ej! Do hlavu normálne, dobre, vykotovil ma odtiaľ. Som vonku. Ej, stoj! Stoj! Utekaj odtiaľ. Utekaj, pridaj. Ja sa skoro zadrhal do piče. Utekaj odtiaľ, chod za mnou, tu za mnou poj. Rýchlo za mnou poj, za túto skalu veľkú. Idem. Pridaj teraz, poráne, musíme ísť rýchlejšie. A sa tam si netočí. Odca, poj, za nimi. Dávaj, rýchlejšie, poj, pridaj tomu. Však ja idem. Svina, som si objednoval. Počkaj, nie. Ideme si chlapíme. Stoj s tým! Stoj! Čo máš? On tam v pešti uteká, on motor. On na billboarde henten. A kde? Na billboarde, vnútri billboarde on je. Hen tam hore je. Nehajte ma! Vykotilo nás, čo robíš, ak... Ty vieš? Ja neviem, čo mi je, ty. Ej, pridaj, utekaj preč! Rýchlo preč! Ty kokos! Ale to raketa! Dobre. Pohoda. Pojď rovno. Poď sa mnou. Na benzínku, túto napravo. Nie, to som nechcel. Zastavíme ich, rýchlo! Preko. Ja nevidím. Tam v lese je niekde tuto. Rovno, za satelitom je. Ej! Rýchlo! Nie. Rýchlo preč! Pridaj! Ej, to zapel! Pozorám autovi. Rýchlo preč! Na diaľnicu choj! Ej! Pridaj! Štartuj to! Ty kokos, som prestrieľa! Dostal som pár hitov. Čo robíš, ak lítáš?
Dobre, Foxo, poď sem 1v1 fist fight, poď. Dobre, choď tam, hneď tam choj. Idem, ale... Choď tam hneď. Čo bolo za ránu, čo to vybuchuje? Ej! On granátometom. On nás nerozbíja, my máme taký armor jak hovado. My máme heavy armor úplný. Stoj! Poď sem. Stoj! Dobre, stojím. Čo smeje? Čakaj chvíľu. Čo tam točíš? No poď sem! Poď sem! Ešte chceš? No mŕtvý! To si chcel? Toto si chcel? Chod domov! No pováž, ešte tak nevolá, dobre? Čo nevolá, volá Dani. Hneď si umrel. Hej! Pridaj! Rýchlo! Pridaj! Pridaj! On mňa volá. On mňa volá, aby som išiel za ním. Ja som vojenské Ja som vycvičený vojakmi. Poď za mnou. Rýchlo, pridaj. Tak mi prejši. Choď napravo, do reštaurácie poďme. Napravo do nejaká reštaurácia. Alebo ešte choď za nimi, choď za nimi. Chceš zase bitku? Chceš bitku? Chceš bitku asi? To som dverane, umrel si. Chceš bitku? Jak ho vyplo proste na dverani. K tomu z baseballku ešte. Tam stál. Ideme už, nevidíš? Choj. Ej! Poď za mnou. Čo ideme? Tu a zastavím ti. Tak. Ešte si chcel? Ešte si čo chcel? No veď preto, že ty chučko. No je zlatý. Poď za mnou. Tak poď za ním. Poď bitku. Jedna bitka, poď. Jedna bitka, poď. Stoj. No poď. Ešte chceš? Poď. Ej! Letím! Daj ma! Leperové! Au! Daj ma, pusti ma! Ja mám pest! Au! Na pácku vypol ma! Po nám bežia. Ten čo robíte, jak letíte tam po celé mape. Čakaj Martin, musím to hneď vybaviť si ešte. No poď fight! Tak idem! Nevidíš, že idem? Utekám. Ty máš samou problém? Easy win. Ty máš samou problém? Ty máš samou problém, no poď sem. No poď fight! Ešte chceš? No a už zaspal hneď instant. Dobrú noc. Smola. No poď. Mám baterku z Teska, poď. No fight! Dobrú noc. Čo má henten? Dáme nastúpiť, prosím. Preko to rýchlo, On ma ospreja, dávaj. Ej! Ja zadá. Pusti ma do toho auta. Au! Čo robí? No zabijaj ma tu na zemi on. Rýchlo pre neho. Tak. Rýchlo, pusti ma do toho auta. Čo? Spí už. Rýchlo. Otvor tie dvere, Odomkni tie dvere však! A jak? Memkom! Dano veľké tldovano. Rýchlo, dávaj! Kde to mám dať? Veľkú, kde to? Vehicle preferences, už letí sem! Nevidíš ho však? Počkaj! Kúkaj, jak letí s duchom! Kúkaj, jak letí! Nahaj ma, prosím ťa, nahaj ma! Á, ma sekera! Okladni ho, Poď sem. No poď! Au! Tu kam som letel až? Dokým ten otvorí dvere, odomkne dvere. Som mŕtvy. Za chvíľu, odomkni ich. Vyzvíni ma, rýchlo vyzvíni. Vehicle preferences. On polom strieľa. On zabil. Poď fight! Už mám teraz ešte. No poď. Čo ne? Ej! Tam máš. Lahol na zem. Spí!
Tak. Chceš? Do hlavy? Už tam môžeš nastúpiť. Nie, už tam môžeš No nastúpiť. zavolaj rýchlo. Ej, už ide! Ma po záchranu Ale teraz. však tu je. Ej, spí! On žije. Idem. Len ten tu už žije. Nie, hýbaj do piče, aj ty, hýbaj do piče. Pustila sa tá auta. Ej, mám hotového, mám nožík. Choď preč. Pohoda. Prestan. Hýbaj, Prestan, daj ma. Daj ma, prosím ťa. Daj ma. Nie, au, pichol ma. Nemám dvere, ty kokot. Umrel som. Nemám dvere. Nemám dvere. Vyzdvihni ma však. Rýchlo. Tak Rýchlo. nastúpať, nemám dvere. Ale ty preč. Pusti ma. Rýchlo. On je preč, je ďaleko teraz, poj rýchlo. Davaj, príde, ku mne však. Beží po mňa. Ja niečo robím. Ale nerob nič. No to auta ma pustí. Čo chceš, ešte chceš? Ešte chceš? Ešte chceš? No pojem, 3 facky dostal, 4. Pusti ho do auta, rýchlo. Pusti ma tam! On tu je, Tak odolkni ten dveričák! Však je odolkný. Ale ja som mi Odíď. dodomkol. No, zrazil ho. Odomkni, normálne friends. Daj friends na doors, ty. Ty, prestan po mne chodiť. Prestan. A to prečo máš oné také nastavené, že rýchlo búchaš? To mám nastavené, to normálne getačku, ja to môže robiť. Vyzdvihni ma však. Dobre, au. Podkol ma. Rýchlo. Není akces. Toto príjmi to. Odomkni tie dvere. Kalený. Už je tu? To vôbec. Môžeme 3 hodiny skoro. Letí jak vzduchom, jak ide. A padol na zem, no rýchlo. Dokopať ho. Dokopať ho, rýchlo, tak. Ej. No, a už ide po mne, jak ide rýchlo. Jak psychopat nejaký, au. Nahaj ma. Taký psychopat nechutný. Au. Aj, prečo po nohe. Prestan. Ej, pusti ma. Au. Nerob, prosím ťa, nerob. Nie. Au. No mi dal boost. No taký psychopat. Daj ma. Au. Mi má facku. Kamo týka do vzduchu. Daj ma. Au, ma vykotilo celého. Tak som to také salto more. Čo má za auto? Ej. Diuj. Prestan. Rýchlo. Preč. Vyzvihni ma, Martinu, čo to robí na tej ďalnici? Ale ja tu potrebujem zapnúť do piče. Čaj, dáš door lock, dáš to na friends. Nie more, no one. Ja tam dávam O. Daj friend. Ja si tam dávam O. Daj ma. O, psychopat ide. Ja sa poštujem, že on si tam dáva O. Ustup. Kde si? Na ceste. Prosím. Tak poď, skús strieľať. More nemôžeš ísť strechu, ak môžeš. Au. Walking on